Je to zle, že nemôžeš otvoriť oči, lebo tu taká voda, že vieš, tam už trošku otvoriť, takže one, tak to vidíte už pod vodou, vieš, neštipali tie oči, ale z toho sa nedá. To nie, to nie. Červené, jak one, tam je špína nejakú, onu chytíš a čo ja viem. A nečistili to včera? Ja neviem. Čistá Ale bola bola? úplne už, one, že už som išiel na one, už bola úplne, aj po ten oný kraj už bola napustená, že No tak asi čistili včera. bolo tam iné, akože deti. Lebo myslím, že pondelok a štvrtok čistia. Alebo včera večer čistili. Bolo dosť ľudí včera ináč. Hej? Ja Večer. som išiel oné o 5, pri 10 bol či koľko, až tam bolo dosť ľudí. Tak to zde muselo byť viac. No. Čo otravuješ? Ale dobrá bola voda, horúca 30 stupňov, akože dobre príjemná, no. Takže dá sa. To je dobré. No. Ja sa aj podpaliť. Ja len sa čujem, že to nerobia v zime. Oni sú tak sprostí, keby to zakryjú. No. Tak akože, tak by im to na čo to je dobre, však v zime, však ľudia by si tam v zime to pára, všetko, vieš, to vtedy aj zdravé. Čo si smetná? Ja kávu takto pijem niekedy ako vodu. Takže toto, moje kamaráti. Oni by mali toto je prikryť. Pouting. Ja som im to už minulý rok hovorievala. Toto sa volá pouting. Že toto, tom povedz toto, vieš si aj otvoriť dvere, open. Že toto. Že na to aj peniaze dávaš. Že také. Až toto. Dáfini. Ja som tam bol v zime. Kde v Nesvadoch? Alebo kde? Kde je tu Palarikové? Počkej, jasné. Normálne vonku bolo, ja neviem, 6-7 stupňov, alebo 5, čo ja viem, no je zima bola vonku. A ja som tam bol, tam kúria, všetko. Že toto, dáš tam kľúčik, to sa ti otvorí. Že toto, diamonds, alebo toto, že o tom open door. Možno cez prázdniny trošku, áno, ale jak už je školský rok. Takže aj vieš tam aj dole, v pivnici. To je takéto. Prečo nemáš oné, vieš, že to čo vysí? Mimi, takéto. Myslím, že ja mám, jak môžem. A ja mám, to sa lepia na tom uchy. No. Takže také máme ešte. By bolo také. Ti pomôže ventilátor. Áno, vidím, lebo si mal hen tam zavesené. Svetlo som dal preč, tak musím dám dole, to je asi pokazené. Ja namiesto toho dám asi, lebo keď zasvetím, tak na hovno celé. Však ale tu mám dve žarovky, tak jasné. Vieš, ale zás to pustím. Že zlatá minca, že sa volá toto, o tom open door i stotok. Že také. Tom open door i sto. To je svinia, nie? To že pinging. Pinging, také to bolo vtedy. Is open, is yet. Takže. Že my bol tu Jožko, tak rádio sme počúvali a toto sme nemohli ani pustiť. Takže. Tak som zapol toto a to neruší, lebo tam sú motory. Nemusí sa to ani točiť, len proste to ruší. Takže keď ja si to namontujem, tak mi to bude rušiť?